Program 5 peňazí Národnej banky Slovenska je program finančného vzdelávania. Prostredníctvom neho Národná banka náplňa misiu podpory finančného vzdelávania ako súčasť ochrany finančného trhu. My máme na starosti aj ochranu spotrebiteľa a súčasť ochrany spotrebiteľa je spotrebiteľské vzdelávanie. Čiže náš program je čisto osvetový program, všetko vzdelávanie je zadarmo, dostupné pre širokú verejnosť. Spolupracujeme spôsobom, že vytvárame partnerstva s verejnými aj neziskovými inštitúciami a tým spôsobom sa snažíme dostať k jednotlivým cieľovým skupinám. Čiže finančné vzdelávanie nastavujeme podľa cieľových skupín a podľa nástrojov, ktoré používame, či už je to digitál, alebo sú to nejaké vzdelávania priamo v teréne. Všetky informácie o nás sú dostupné na našej webovej stránke 5peňazí.sk. Sme na sociálnych sieťach, na Facebooku, na Instagrame. Prostredníctvom našich partnerov sa môžu dospelí dozvedieť o vzdelávaní viac. Ak sa bavíme o vzdelávaní, ktoré nie je nejako osobitne organizované, tak priamo na našej webovej stránke sú dostupné vzdelávacie materiály, povedzme pre rodiny s deťmi, alebo vzdelávacie materiály pre seniorov, prípadne priamo kurzy a programy. Príkladom je kurz Reč peňazí, ktorý je v zásade online kurzom pre vzdelávanie alebo pre samovzdelávanie, ktorý si môže spraviť ktokoľvek ako istú formu e-learningu, voľne prístupnú, ale mnoho vzdelávaní robíme priamo pre konkrétne organizácie alebo v spolupráci s nejakými organizáciami. Príkladom sú spolupráce s Cestou von, kde sa zameriavame povedzme na generačnú chudobu, alebo povedzme so Slovenskou katolíckou charitou sme mali program, ktorý bol zameraný na vzdelávanie matiek, ktoré odišli alebo utiekli pred vojnou z Ukrajiny a zmenil sa im úplne život a domáci rozpočet. Snažíme sa, aby finančné vzdelávanie bolo súčasť vzdelávania do života, aby to bola praktická záležitosť, aby prostredníctvom naozaj partnerstiev, ktoré vytvárame prostredníctvom nadácie Národnej banky Slovenska, sme menili komunity, posilňovali ich, snažili sa to, aby vlastne lepšie žili ľudia, ktorí sú našou cieľovou skupinou. Častokrát pracujeme spôsobom, že vzdelávame nie tú sekundárnu cieľovú skupinu, to znamená tých konkrétnych ľudí, u ktorým sú tie programy cielené finálne, ale vzdelávame lektorov, to znamená trénujeme trénerov a prostredníctvom nich sa snažíme dostať do čo najširšieho diapazónu rôznych cieľových skupín. Príkladom sú naozaj povedzme rómske ženy z marginalizovaných rómskych komunít. Veľmi rád sa podelím o príbeh, ktorý je úspešným príbehom. Načal by som do takej tej cieľovej skupiny, ktorú považujeme všetci v rámci finančného vzdelávania za veľmi ťažkú cieľovú skupinu, a to sú ľudia buď v situačnej alebo v generačnej chudobe, ktorí riešia v rámci svojej životnej situácie nie len oblasť financií, alebo financie sú súčasťou komplexu problémov, ktoré žijú. Náš program, povedzme program Filip, ktorého súčasťou je aj napredovanie, čo je približne trojmesačný kurz pre účastníkov, kde nás tak trochu učia o tom, ako sa žije v generačnej chudobe. A máme už výsledky z východu Slovenska, z jednotlivých komunít, ktoré sú naozaj že život meniace. Počas nášho kurzu sa mnohé ženy buď zamestnali, alebo nastúpili opäť do školy na to, aby si zvýšili kvalifikáciu. Naozaj máme už úspešné príbehy, kde si udržali zamestnanie a vlastne naozaj menia lepšiemu svoj život. To znamená, pre nás finančné vzdelávanie nie je niečo abstraktné, niečo, čo sa učíme pri tabuli a učíme sa nejaké poučky. Snažíme sa ľudí naozaj meniť skúsenosťou, meniť nejakým zážitkom, potom to adaptovať alebo prispôsobiť do ich konkrétnej životnej situácie. Pre oblasť finančného vzdelávania a ochrany finančného spotrebiteľa sú dnes veľkou výzvou podvody. Tie sa týkajú prakticky dnes každého a dá sa povedať, že tak ako sa bavíme o tom, že deti, povedzme malé deti úplne od základnej školy by sme mali učiť pracovať s peniazmi a rozumieť hodnote peňazí, tak dnes nie len deti, ale aj dospelých musíme učiť pracovať v digitálnom svete s peniazmi. Voláme to digitálna finančná gramotnosť, ale je to v zásade starostlivosť o vlastné peniaze, ktoré sú dnes povedzme virtuálne alebo elektronické, a snažiť sa
ich ochrániť pred tými nástrahami, ktoré si častokrát dnes neuvedomujeme a neboli sme na ne vytrénovaní. Je to téma najmä pre vzdelávanie dospelých, pretože deti dnes už sú trošku prirastené k mobilom a je to tak trošku ich svet, ale pre mnoho generácií, alebo pre tie staršie generácie dospelých, to svet, ktorý nie je pre nich prirodzený a častokrát nástrahy, ktoré tam na nich číhajú, môžu byť pre ich život ruinujúce. Máme situácie, kde bohužiaľ ľudia odovzdali celý svoj majetok podvodníkom a podvodníci si ešte zobrali na ich meno úvery a v zásade im to naozaj zničilo život. Čiže dobré finančné vzdelávanie, praktické finančné vzdelávanie naozaj dokáže zvýšiť alebo aspoň udržať kvalitu života. Taký ten záujem o nové veci je vec, ktorá drží ľudí alebo by mohla držať ľudí pri živote. To znamená, že snaha naučiť sa nové, snaha neostať len v starom, nedržať sa niečoho zubami nechtami, je podľa nás dnes vlastne niečo ako pozitívna vlastnosť pre ľudí, ktorá zvyšuje odolnosť. A zvyšovanie odolnosti v dnešnom živote je extrémne dôležitá súčasť vlastne kvalitného života.